Milí naši diváci a diváčky, želáme príjemné útorkové popoludne. Vítajte, začína sa Dámsky klub. Srdečne pozdravujem samozrejme aj ja, pripájam sa teda k Sonke a ideme si povedať, čo nás dnes čaká, čo nás neminie. V rámci medicínskej témy s pani doktorkou budeme rozprávať o tom, ako si zbytočne nekomplikovať život, ak trpíme hemoroidálnou chorobou. Pozor, naozaj hemoroidálnou chorobou, pretože hemoroidálna choroba a hemoroidy je niečo celkom iné. Tak, určite to bude zaujímavé rozprávanie bude aj o ekológii. Zameriame sa na to, ako tá ekológia vstupuje do nášho každodenného života. Tak a dostávame sa už do takého toho správneho rytmu a tempa, aj čo sa týka školských povinností, ale ešte stále sme so školským rokom len na začiatku a tak my si povieme, aké novinky nás počas toho aktuálneho čakajú. Ženšeň, určite ste o ňom už počuli, budeme zvedavé, kde všade sa ten ženšeň vyskytuje a aké sú účinky na náš ľudský organizmus. Soni, no a v kuchyni Zuzka Lišková. No jasné, veď je tu naša Zuzka, takže stretáme. Sonka, ďakujeme pekne, ale dovolím si tvrdiť hneď v úvode, že veľmi zaujímavý a veľmi sa teším, že pozvanie do dnešného dámskeho klubu prijala pani doktorka Božena Pekárková. Vítajte, dobrý deň, pani doktorka. Ďakujem za pozvanie. Pretože my hneď, ja začnem tak zostra, to, čo som sa dozvedela od vás, keď sme si trošku rozprávali obsah toho nášho dnešného rozhovoru, že je vlastne hemoroidálna choroba a hemoroidy ako keby dva rozdielne pojmy. Pretože čo to vlastne je? Vysvetlíme si to hneď v úvode, aby nám to teda všetkým bolo jasné. Hemoroidálna choroba je správne, tak to budeme používať a samozrejme budeme sa snažiť rozprávať aj o tom, ako si nekomplikovať život, ak nás teda takéto problémy trápia, ale pôjdeme pekne postupne. Dovolím si tvrdiť, že väčšina ľudí má skúsenosť s takýmito problémami, pretože nejaké tie prieskumy alebo odborná literatúra, alebo prosto sú nejaké veci, ktoré udávajú, alebo údaje, ktoré hovoria, že až 70% ľudí. Ak teda hovoríme a skloňujeme slovičko problémy, čo máme na mysli? Pretože ten pacient zrejme trpí nejakým diskomfortom, niečomu nevyhovuje. Čiže aké sú to tie problémy, ktoré nás dovedú k tomu odborníkovi? Voči sebe, vie si akýmsi spôsobom zbytočne skomplikovať život, ak takýmito problémami trpí? Pani doktorka, čo také sedavé zamestnanie možno, ak teda už sa objavia tieto problémy, poprípade možno nejaké pikantné jedlá? Pani doktorka, posledná otázka v tomto prvom vstupe, ale veľmi, veľmi dôležitá. Chcem, aby sme sa jej dotkli. Aj v tejto modernej dobe ešte stále trpíme akýmisi predsudkami alebo nejakými... Teda tento problém treba riešiť. Áno. A treba navštíviť odborníka, pretože našťastie sa riešiť. Teda na našu mailovú adresu damskyklub@rtvs.sk, pretože pani doktorka sa im bude od tejto chvíle venovať a my zistíme, čo vás najviac zaujímalo. Takže nech sa páči, píšte, ale sledujte Dámsky klub aj ďalej, pretože my pokračujeme ďalšími témami. Môže pokojne, môže nejaký zemiakový alebo kukuričný škrob použiť. Tak, takže máme takýto tentokrát reči bešamel. No a pôjdeme na lázanie. Mesko sa nám už robí, ja už tu mám časť aj pripravenú. Áno. Dáme si na spodok trošku oleja, aby sa nám neprilepil. Nám to naopak robí dobre, čiže opäť zase bešamel. Tak. Tu prišie možno na tú manipuláciu s nimi, ale hneď mi prišiel na napríklad taký baklažán. Baklažán, napríklad horúce. Takže dobre, to má za chvíľu pripravené. Dobre, a Zuzi, predpokladám, že to máš vyskúšané. Čo na toto hovoria deti? Ako odhalia tam tú cukinu napríklad? Ale v každom prípade výborný finish, takže ďakujeme veľmi pekne Zuzke aj za druhý recept a Sonka ide k ďalšej zaujímavej téme. Nech sa páči, Soni. Budeme rozprávať o školáckých veciach. Samozrejme nás budú zaujímať novinky, ale možno aj také tie aktuálne problémy, s ktorými sa školstvo potýka, pretože tých nie je rozhodne málo. Takže ako sa rozbieha ten školský rok podľa vás školákov, ako si tak hovoríte? Ja si myslím, že
detí noviniek, možno aj týkajúcich sa napríklad mobilných telefónov, takže už sú nejaké, vyšli na svetlo sveta, takže čo sú to za novinky a ako ich teda prijíma možno odborná obec a možno aj tá školácka obec? Že sa teda aj garantuje to, že bude dostatok miest práve v tých materských školách, že dokonca garantujú aj pre 3-ročné deti dostatok miest, ale viem, že to napríklad z kapacitných dôvodov bolo dosť veľkým problémom v súčasnej dobe alebo po minulé roky. Vieme, že teda už nejaký ten čas funguje aj to povinné predprimárne vzdelávanie tých 5-ročných detí pred nástupom na povinnú školskú dochádzku. Už sú aj nejaké odozvy možno od tých prváckých pani učiteľiek alebo teda učiteľov prvého stupňa, že sa to potvrdilo, že malo to teda význam, napríklad zavedenie takej povinnej predprimárnej vzdelávacej štruktúry pre tie deti. Citné alebo iné prekážky sú postavené do cesty, aby sa aj zrealizovali. Mám na mysli napríklad aj to, že sa skloňovalo, že by sa mohla navýšiť minimálne 1 hodina telesnej výchovy, pretože vieme, že tam trošku zrastá obezita u detí a že teda naozaj sa málo hýbu, ale viem, že je zase problém na celkom iných stanoviskách, napríklad s takými telocvičňami. Mi to asociuje naozaj také tie dávnejšie časy, možno až časy môjho detstva, kedy nebolo nezvyčajné napríklad dvojsmenná prevádzka niektorých škôl. Zachytila som, že aj v súčasnej modernej dobe sú ešte niektoré obce alebo mesta alebo mestečka odkázané na to teda naozaj, aby deti sústavne že nejaké usmernenia alebo teda odporúčania sa týkali aj školského stravovania. A treba ich naozaj riešiť, aj keď je to samozrejme veľmi náročné, ale dúfam, že sa nám to časom podarí. No a isté novinky sa samozrejme obmieniajú v rámci nových školských rokov aj s tým, že sa posúvajú alebo trošku menia aj školské prázdniny a dni voľna a ako to teda bude v tom aktuálnom školskom roku 2024-2025. O tom hovorí naša dokrutka pani Hanzlovičovej. Ďakujeme. A veľké balíky otázok prišli a majú spoločného menovateľa, tak si na ne najskôr zodpovedzme, aby sme teda uspokojili všetkých, ktorí písali do našej poradne. Pani doktorka, má aj nejaký zmysel podporný naozaj na to, aby sme mali tie režimové opatrenia, čo sa týka možno toho časového, ja teraz poviem, že harmonogramu, ale teda naozaj si radšej napríklad ráno pristať, ak teda chodíme. Je rozdiel medzi takzvanými, opäť laicky poviem, vnútornými a vonkajšími hemoroidmi, alebo teda... Pani doktorka, vieme, že teda máme konzervatívu, máme aj operačnú liečbu. Môže sa stať, že sa aj operačná liečba musí niekedy zopakovať? Vysielanie, ktoré prinášame, pretože budeme v našej kuchyni pripravovať zdravé, chutné, zeleninové jedlá. Áno, upozorňujem vás na to, ako môže správne cvičenie zlepšiť mobilitu seniorov. Tak, poradíme vám, ako sa nezblázniť zo všetkého na začiatku školského roka. Pozrieme sa ešte aj na praktické oblečenie pre deti do školy. No a cenné rady aj pre cyklistov, pretože sa trošku skôr stmieva, tak pozor na bezpečnosť. Zajtra sa dozviete viac. Ja si myslím, že cenné rady boli aj v dnešnom vysielaní. Určite áno, tak nasledujte aj zajtra. Budeme sa na vás tešiť. Dovidenia. Dovidenia.